Nachádzame sa v areáli dostihovej dráhy Národného žrebčína Topolčianky, kde vrcholia prípravy na vrcholné podujatie záprahového jazdenia na Slovensku medzinárodné záprahové preteky CAI, trojhviezdičkové pre jednozáprahy, dvojzáprahy a štvorzáprahy. Štvorzáprahy sú súčasťou kvalifikácie na svetový pohár. Dvojzáprahy a jednozáprahy jazdia o prestížny Dunajsko-Alpský pohár a Lipicánsky pohár, ktorý sa jazdí už 4 roky v celej Európe. Tak tento areál je jeden z najkrajších areálov, by som povedal, v tejto strednej Európe, čo sa týka komplexnosti a využiteľnosti pre jazdecké športy. Zúčastní sa tohto podujatia 73 špičkových jazdcov, medzi nimi niekoľko majstrov sveta spolu s 200 koňmi z 10 krajín. Podujatie bude určite patriť medzi najväčšie záprahové podujatia v strednej Európe a teší sa veľkej obľúbe predovšetkým zahraničných jazdcov a zahraničných účastníkov. Tieto preteky sú len výsledkom toho, že sa u nás uskutočnili majstrovstvá sveta v roku 2013, ktoré boli veľmi kladne hodnotené celou jazdeckou verejnosťou. Od majstrovstiev sveta, kde sme sa zúčastnili v Gladstone v Amerike, uplynul teda riadny kus času a to sú skúsenosti. Aj v maratónoch, čo sme odjazdili, tak videli sme, aké prekážky sa dali situovať a tu sme to sklbili aj s dostihovou dráhou, aby sa to nekoridovalo, aby tie prekážky boli samostatne. Preteky sa budú konať počas 4 dní, od štvrtka do nedele. Vo štvrtok a piatok sa bude jazdiť vozatajská drezúra. Najzaujímavejšie pre divákov bude sobotný maratón a vyvrcholením bude nedeľňajší vozatajský parkour. Každý deň sa začína a plánuje jazdiť od 8 hodiny. Plánované ukončenie každého dňa je približne o 17 hodine.